Nechceli je uznať viac ako 60 opakovaní, a to len preto teda, aby trošku dohnala ten náskok tá jej superka. Nebolo to moc férové, moc športové. Ale napriek tomu Zuzana vyhrávala aj po tejto druhej disciplíne. Celá súťaž je špecifická tým, že rozhodcovia veľmi prísne dohliadajú na to, aby bol pri vykonávaní jednotlivých cvikov veľmi presný pohyb v plnom rozsahu a zároveň pretekárky sa nemôžu zastaviť, nemôžu robiť pomocné pohyby, nemôžu sa zakláňať a musia v jednom tempe vykonávať toto cvičenie. Jedinou nevýhodou pre nás je to, že rozhodcovia väčšinou americky nemajú rovnaký metód. Odborník. A vedela som presne, čo treba dať, koľko tých korenín. A nikto by nezistil. Takže to bolo vlastne mäso robené na vode. Rýžu už v tom závere vôbec nie, len zeleninu. A toto jete možno 3 mesiace, tak 24 hodín vlastne dietujete. Zobudíte sa v noci, ste hladní, v kuse ste hladní. Ale zoberte si iný šport, kedy bude len posledná súťaž, kedy bude už koniec a išla som a zjedla som, čo som videla. Ideál krásy v tej kulturistike je pre tých rozhodcov taký úplne jasný. Musí tam byť taká harmónia, taká elegancia, musí tam byť ženskosť a hlavne tá dokonalá symetria. Rozvinuté lítka, stehna, úzky pás, malý zadok, široké ramená, pekné plecia, ruky vytvarované, separácia svalov, tá hĺbka svalovej hmoty. To sú všetko také atribúty, ktoré tí rozhodcovia vedia posúdiť a vedia takéto jemné vyrysovanie posúdiť, že ten človek je pripravenejší, viacej dietoval ako ten, ktorý má síce tie tvary, ale je také oblé, také zaliaté. Jednoducho nie je tak pripravené. To sa dá veľmi ľahko na tej kulturistickej súťaži posúdiť. Posledné 2 týždne, možno tá daná súťaž, tak musíte byť úplne vyrysovaní, musíte byť najsvalnatejší, aké existujete, lebo je to vaša práca ako keby. Chcete vyhrať, tak musíte byť najlepší. Takže ja som sa sama sebe takto nikdy nepáčila. Vedela som, že už aby bolo po súťaži, taká som ja bola športovkyňa, čo? A tešila som sa, že kedy vlastne už bude koniec, aby som mohla zase byť menej svalnatá a proste tak, ako sa to mne páči. Takže mňa aj to možno vadilo na tom celom športe, že musím byť tak extrémne svalnatá, lebo v Amerike ako tam neexistovalo, že by som neprišla svalnatá, by som bola posledná. A hlavne na tú poslednú súťaž som sa pripravila tak, Draho, skúsme porovnať tieto 3 pretekárky. Tak ja keď sa na ne dívam, tak si myslím, že sú to ozaj najväčšie favoritky a najväčšia kvalita je hlavne teda u našej Zuzky alebo Laury Binetti. Hoci Vicky Gates má úžasné objemy, ale nie sú až tak... S Vicky Gatesovou zo Spojených štátov amerických. Môžeme... Taká kulturistika by mala zostať ženskou, ale veľakrát nezostala. Tak aj na tom záleží, že či išli čisto po svaloch, alebo či sa pozerali aj na tvar. Napríklad na tejto súťaži v Bratislave ja som nevedela, či to je muž so mnou súťaži, či tréner, či kto to tam je. Mi pripadali všetky tie ženy a chlapi. Úplne možno česť nejakým dvom, že vyzerali trošku akože ako žena. Tak to už bolo, to je to, som sa pripravila, bola som najlepšia, aká kedy som bola, ale vedela som, že je to moja práca, že to musím zvíťaziť, ale musím byť dobrá a tak som makala proste. To boli ročná príprava, ktorá som nespala v noci, možno, ja neviem, 2 hodiny, lebo tam máte ešte veľmi dôležité, jasné, že tú stravu. A tá dieta bola 3-mesačná na túto súťaž, aby ste boli dostatočne vyrysovaná, tak tam som bola tak hladná, že by som zjedla aj klince. A hneď takisto v tomto semifinále pri prvej porovnávačke si rozhodcovia vytiahli Zuzanu Kohrínkovú spoločne s Laurou Binettiovou z Kanady. A